Paríži určite nebude starter. Ale Tak akože ťahne sa to už dlho a hlavne Atletico má podľa mňa v tomto taký strašne detinský prístup. Popravde by som Lautara videl radšej ako Alvareza. To je podľa mňa možno, že aj najlepší prestup Realu. No a musíš hrať s oným. S diktátorom a so seniorom. Je to pochopiteľné, pretože si musí zvyknúť proste na ten vzdušný odpor tej brady. Hovorím vám, chlapci, Güler bude jeden z najlepších hráčov Realu tejto sezóny. Bradley Barcola z Parížu za 140 miliónov. 3 hlasy, 2 týmy, 1 podcast a 22. epizóda na obzore. Borci, čaute. Dobré Rejno. Jo. Áno, Osky. Čaute. Wow. Čo? Hoši, najskôr, aby sme nezabudli, ideme si vyhodnotiť súťaž, pretože máme tu podpísanú loptu Erika Jendriška a nebude to asi vidieť. Či bude to vidieť? Niekto získa túto loptičku. Nebude to vidieť, nevadí. Ja to teda... nedalo sa to tam, neviem, ale teda... Tak ukáž, ja to môžem vyčerpovať, aby to bolo, že... Je úplne jedno, nebude to vidieť tak či tak. Takže, Dobre. Takže žrebujeme. Hop. Tobiáš, Dvorščák, C7. FK Hranovnica je dobrá odpoveď, Hranovnica, takže Tobiáš, Dvorščák, napíš nám správu a máš túto krásnu loptu od Erika Jendriška. Gratulujeme ti. Gratulujeme. Koľko už som si myslel, že Trionda sa padne dole. Každopádne, opäť ďakujeme Kickwear Slovakia za dresy. Ak by ste chceli dresy na novú sezónu, tak od Filip 10 môžete si už objednať nové dresíky. Majú tam naskladnené práve teraz, takže vamos. Yes. No, a ideme, chlapci, na konečne taký opäť zaužívaný starý formátik. Už bez majstrovstiev sveta konečne, aj keď bola to jízda. Ale poďme teda najskôr k Barcelone, tam je toho menej, potom sa pristavíme k Realu, prestupy, samozrejme, máme tam aj Slovan nejaký v Liga majstrov, taktiež predikciu La Ligy na konci podcastu, takže máte sa na čo tešiť. No a čo mi teda poviete k Barcelone, tam je teda také hlavné topics, Ferran Torres do Parížu, Rodri možno, Rony, ACL-ko, tak poďme asi na toho Ferrana. Čo na to hovoríte? Alebo teda, či ste s tým spokojní? Tak, Ferran sa po majstrovstve sveta vrátil a narastla mu sebavedomosť. Uveril si celkom chalán. A povedal jednom vyhlásení, že ak ma Barcelona chce, tak by to mala ukázať. Niečo na ten štýl. Vyznelo to dosť akože, že nikdy není hráč viac ako klub. Proste, že také vyjadrenia sa vždy nehodia. Ale ako nie to, prečo ako odchádza, veď logicky Barcelona proste má nejaký ten plán, ktorého sa chce držať a sa počítal v podstate, že ten Ferran tak či tak nejakým spôsobom odíde. Počítalo z sa? Barcelony. Aspoň ja si myslím, že tak možno interne by som povedal, nie? Tak akože... Tak ja som s tým počítal, že tam neostane. Pokiaľ viem, tak oni proste mu povedali, že bude mať takú rolu, jak doteraz. Čiže no, áno. Super sub a ten druhý útočník, lebo treba povedať, že Barca ešte nemá stále hroťaka. Áno, to je pravda. A teraz už nemá žiadne hroťaka, ale odišiel aj ten backup hroťak. To som aj chcel povedať, že teda Lewandowski odišiel, Ferran odišiel. Sice asi na štýl Barci to až tak vadiť nebude možno, ale kto teda bude hrať na tom? Určite niekto príde ešte. No to nevieš. Určite. No tak to je jasné, že niekto bude musieť prísť. Príde Rodri, možno. Ale príde na hroťaka. Veď ale potrebujeme hroťaka, nemáme hroťaka, chápeš? Tak neviem, koho by ste tam teda zobrali, lebo tak... No však dokončíme Ferrana. O Vlahovičovi. Počkaj. Ferran, ja len poviem teda, že áno, je to potvrdené, že bude odchádzať a ide do Parížu. Za nejakých cca 50 miliónov. 55 áno, také niečo. A ako ja mu prajem to najlepšie, nech sa tam uchytí. A ako aj u nás mal dobré štatistiky. Na to, jak hrával. Z 10 šancí 1 gól. Ne, ale mal dobré štatistiky. Ne, hrozne nekonzistentný. Však áno, to je jasné. Ak si ty povedal, uveril si, on bol vždy akože taký super sub, alebo teda ten druhý útočník. A on akože sa videl po majstrovstvách, presne, lebo mu narastlo sebavedomie. On sa videl, že on bude akože ten útočník číslo 1 v Barcelone. No a to Barcelona teda mu vysvetlila veľmi rýchlo, že to tak nebude. Tak začal riešiť prestup a ide nakoniec do Paríža. Čo inak pre Paríž, podľa mňa v Paríži, akože tiež asi, neviem, či tam bude Paríži určite nebude starter. Ale nemyslím si, že v Paríži bude hrať základ s tým, čo Paríž má v útoku. Áno. Čiže asi mu dali väčší plát a to mu stačilo. Ale neviem. Každopádne pre Barcu problém teda z toho pohľadu, že momentálne vlastne nemáš žiadneho hroťaka a musí sa obracať. Tak a mal by to byť Julián? Keď už sme teda pri ďalšej téme obrovskej, Julián Álvarez do Barcelony. Áno, a hlavne za tie peniaze, čo za ňo chceli, tuším, že 120 miliónov za ňo chceli.
To je podľa mňa moc. Lebo vieme, že teraz A to je... nestačilo. To Nestačilo, bolo dané, že to nestačí, Tak- im, že potrebujú viacej. Vieme, že Real poslal 150 a nestačilo to, takže určite to bude viac ako tých 150. Či koľko Real poslal vtedy? Nemá cenu. Poslednú informáciu, čo som videl, je, že Julian teraz sa vrátil po majstrovstvách sveta do tréningu a jasne dal klubu najavo, že tam neplánuje ostať, niečo na ten štýl. No ja som A že mu klub zase jasne dal najavo, že tam ostane proste. Teraz posledné som videl, že on sám proste sa vyjadril, že nie, že nie je s tým spokojný a že svoju budúcnosť bude najbližší týždeň riešiť. Takže uvidíme, že ak to dopadne. A tá rozprávka už s Julianom ide akože dosť dlho, by som povedal. Už pred majstrovstvami to vyzeralo všelijako. No, ešte sme to riešili, kedy v máji sme sa o tom bavili a vtedy sme sa bavili o 100 miliónoch a už to sme hovorili, že no Áno, neviem. áno. A keď to má byť viac ako 150, Tak tak fakt, aby to zase neskončilo proste ako nejaký Coutinho alebo Griezmann, že proste totálny prestrel, len aby sme ho získali, podľa mňa fakt maximálne za 100. Viac by som nedal za ňo. tak akože ťahne sa to už dlho a hlavne Atletico má podľa mňa v tomto taký strašne detinský prístup. 100%. Lebo tak chápem, že chcú čo najviac peňazí z toho získať, veď to je logické, ale už keď ten hráč sám takto protestuje a už vidíš Presne na ňom reálne, že nechce byť v tom klube, tak čo sa dá robiť? Zober si, že teraz pošlete, tuším teraz Fabricio dával, že Manchester City chce 80 alebo koľko miliónov za Rodriho. Videl som, že cca tých 70 by mohlo teoreticky stačiť. Plus minus No, dajme tomu 80-70 miliónov. Tým pádom to máš 80, dajme tomu tých miliónov, plus 150 za Alvareza, máš 230 miliónov za dvoch hráčov. Čo je akože insane veľa. Dobre, zase sú to hráči fakt dobrí, Počkaj, ale... akože, tak zase ale 150... Podľa mňa proste Alvarez není 150 miliónových hroťák. No. Keď kupujem hroťáka za 150 miliónov, tak čakám, že mi dá 25 gólov za sezónu. Tak si minimálne. predstavím Haalanda. Predstavím si Haalanda. Dobre, ten Ako jasné, áno, áno. Ale proste nepredstavím si Alvareza. Ako Alvarez je dobrý hráč, ale stále nemal ako nejakú takú sezónu, že by bol fakt to kladivo, ktoré Barca potrebuje. Ono skôr tú hodnotu má podľa mňa v tom, že sa vidí ten jeho stále potenciál, ja by som povedal. To áno. Že v tričku Barcelony by vedel proste z neho fakt Hodí sa naraz. do toho štýlu. No. Áno, a plus by vedel, keby hral za Barcelonu, naraz z neho ten hráč, ktorý by nakoniec tú hodnotu si obhajil. Čiže ono tie sumy sú aj preto také. Ale takto ja nemám rád hlavne z pohľadu fanúšika, keďže to veľmi dobre poznám, aj ma to ranilo v minulosti. Veriť niečomu, alebo držať sa niečo, čo vidím, že ten Julian len idú pre ňo, keď to nakoniec nedopadne. Napríklad Messi, však vtedy už sme mysleli, že je podpísaný a nakoniec zrazu, že odchádza. Takže ako ja, samozrejme na jednu stranu si rád počkám, až keď to bude oficiálne, alebo keď tam budú nejaké jasné oficiálne vyjadrenia, že ako je to na tom, teraz je to tak v otázníkoch. A Barcelona dosť pracuje po tých majstrovstvách alebo od tých majstrovstiev tak v tajnosti. To som sa povedal, že ja by som si Že- počkal že na oficiálne, ale že by som si chcel vedieť treba aspoň, že koho iného by Áno. chceli, lebo ani to moc No. teda nikto nevie. Áno, áno. A oni určite majú. A jedno meno Možnosť som B. videl, ale to len bolo, že kto by sa hodil do tej Barcelony. A No. teraz si neviem spomenúť, že kto Lebo to bol. Alvarez by sa hodil, povedzme, že Alvarez nevidel, lebo bude moc drahý. Som dosť vedavý, s kým A prídu. viem, kto Harry Kane som videl, ale to bol len taký, hovorím, to bola len taká myšlienka z nejakých Dobre, vedľajších zdrojov. bodaj by. Bodaj by, no jasné, že áno. Presne, Kane je niekto, koho Barca 100%. potrebuje. Totálne, takže bodaj by. Ale to je skôr také. No, každopádne áno. Barcelona dosť pracuje teraz tak v úzadí, tak v utajení. Takže si počkáme tento týždeň, aj keď už je streda vlastne. Vy to budete vidieť čtvrtok. Snáď. Snáď. Ale nie, budete. Musíme si počkať tie najbližšie týždne, čo tá Barcelona vlastne sa zamýšľa, ale ja si myslím, že ten hroťák určite príde, pretože hovorím, nemôžeme byť bez hroťáka. Určite. Je to proste jednoduché. No dobre, však ale zase, ak by sa Barcelona uberala tým štýlom, že už nikoho nezoberie, tak je tam stále akože Gordon, Ademi, Rafinha, Jamal, ešte som niekoho zabudol. Však Ale- ja viem, že sú to krídla, ale Teoreticky by si vedel hrať Adeyemiho možno na hrote. Teoreticky. možno by som si to vedel predstaviť aj s Gordonom. S tým, že zober si, kto bude teda, povedzte mi vašu vysnenú top útočnú trojku Barcelony na novú sezónu. Alebo teda vysnenú však. Ako si predstavujete teda top trojku Barcelony? Top trojku, prečo hovorím top trojku? Trojku útočnú No Barcelony. tak ľavé krídlo určite Rafinha, Rafinha. pravé krídlo Jarmilko a na hrote, no keby prerobili Gordona, možno, neviem, jak by hral Gordon na hrote. Lebo tak zase, koľko? 80 miliónov Gordon? 80. 80 miliónová posila bude na lavičke?
To je akože dosť. Podľa mňa bude hrať tak, že každý druhý zápas, lebo Rafinha mal 2-3 zranenia v tejto Áno, sezóne áno, práve áno. kvôli tomu, že hral veľa. Oni tam presne Čiže na to. podľa mňa oni presne, že Gordon bude hrať v základe každý druhý zápas, každý tretí a v tých ale najdôležitejších bude podľa mňa určite Rafinha na tom Tak. krídle. Lebo bol to najlepší hráč Barcelony. Áno, áno, keď áno. hral v tých dôležitých zápasoch El Clasico a tak. To akurát pozerám, lebo som si hľadal, že teda či nedali nejaké články, že kto by mohol byť ten útočník, ktorý by v Barce mohol nahradiť oného. Píše tu Lautaro Martinez, Áno, to som videl A to by naposledy. bolo fajn. Áno, Lautara. takže zaujímavé. To by bolo Popravde tiež, by som no. Lautara videl radšej ako Sú- Alvareza. Viem si to predstaviť, áno. Lebo Lautaro je gólový. Áno, Každú sezónu je najlepší strelec v série A. áno. Minimálne v top 3. Áno. Čiže on tie góly dáva. Lautaro by bol fajn. OK. Dobre, No bude to zaujímavé, tak poviem. bude to zaujímavé. A Každopádne, ešte čo na sa- druhý prestup Barcelony. Jaký? Ten, čo sme vyfúkli Reálu. Ja aj tak ten ešte neoficiálny. Nej oficiálny, Je ale oficiálny, ale na druhú stranu, že deje- Ja sa ospravedlňujem, že tak kašlem, ale deje sa aspoň idem to, mať nejaký že kašlíček. prvý záujem prejavil Real. Tak Alebo- ono sa všetci tvári, že to je akože hotová vec. Tak, že to už proste A som sa áno. čudoval, lebo ja ako Že ja... on si vybral Real a potom zrazu, že vraj Barcelona sa tiež do tej ponuky nejak dostala a zrazu Rodri má na stole Real Madrid, No, FC nemá. Barcelona. On už má všetko... No hovorím ako ešte, ja idem dejovo. No jasné. Zrazu má na stole Real Madrid, FC Barcelona ponuku, Rodri si vybral Barcelonu. Asi logicky. Asi logicky to dáva zmysel, má tam Asi aj logicky. pár spoluhráčov zo španielského národného tímu. A tak ja si myslím, plus že celkovo na jeho štýl, štýlovo. presne tak, na jeho štýl, je to tým, kde by vedel svoj Hlavne potenciál na najviac Barcelonu. využiť. To bude, Ktorý, alebo že to, ak proste sa tú kvalitu, podarí, ktorú aktuálne má. to bude presne niečo, jak býval v Barcelone Busquets. Že Áno, Rodri áno. je presne ten hráč. No dobre, len Busquets bol v Barcelone jaké roky. No. A Áno, Rodri áno. teraz dojde ako 30 No veď jasné. alebo 30 On už má nejaké ročný tie roky. hráč, A vieš. čo? 31. Ale On môže tak hrať do 30, Modrič v 38-čke. Tak Je to to tak. áno, však to je pravda, ale Proste títo hráči... tá doba sa opäť tí posúva. defenzívni záložníci nie sú jak hroťáci alebo Áno. krídla, vieš, že oni proste si vedia zahrať to svoje, a hlavne Rodri. Rodri nemá štýl založený na tom, že bol výbušný alebo neviem aký dynamický. On je presne ten jeho kľúďas. štýl hry kľudne Áno, môže áno, byť áno, do áno. 38, do 39. S tým, že je to MVP majstrovstiev a stále je to, môžeme asi povedať, najlepšie SDZ na svete momentálne. Áno. Nenapadá ma nikto, kto by bol, že by mal taký Posledný- vplyv na hru svojho týmu ako Rodri. Dobre. Posledný držiteľ Ballon d'Or, zlatého míču. Predposledný. Počkaj. 2000. Ja aj, pardon, Dembele ešte. a koho posadíte na lavičku teda? De Jonga? Predposledný, takže No, však on bol teraz zranený A a ješ. pokiaľ viem, ešte je a že má akože veľmi komplikácie s tým. je s tou zranený stále, rehabilitáciou. áno. Čiže Barcelona bude mať krásne našlapanú tú zálohu. Lenže pozor, Rodri, tuším, teraz absolvoval operáciu Áno, nejakú, on bol- ale iba že menšiu Na operáciu konci chrbta. augusta by mal byť v pohode. Mhm. ne? Takže ako toto mňa na ňom tak, že máš taký výkričník, aj keď sa hovorilo o Reále, presne som tak ty koky, ty si fakt Dobre, Spider-Man dobre asi. zachránil. Tak presne som si tak niečo hovoril, tam že je? sú tam také otázniky z toho, že je strašne nachylný na zranenia poslednú dobu, podľa mňa. Není. On mal iba jedno, Ale na mal ACL, ťažké a rok zranenie. nehral, no. No, Ale z toho ACL, keď sa dá dokopy, tak už bol teraz v pohode. každopádne máme tie pozície okrem Hroťaka pekne pokryté, pretože máme tam, hovorím, krídelníkov. Jamal, Rafinha, Gordon, Ademi. No, Potom- prepáč, Záloha ešte, poviem, že je tam Pedri, je tam Gavi, je tam Franky, keď sa zraní, tak je tam potom Rodri. Keď sa zraní. Rodri, keď sa zraní, tak je tam potom Fermín. Proste máme našlapanú zálohu. Plus tam ešte Akože ďalší ešte vec. sme hovorili, že sme vždy mysleli, že Barcelona bude kúpať ešte stopera. Áno, O tom sa vôbec nehovorí. každopádne je tam, že Kubarsi Kubarsi samozrejme, tam bez debaty. jednička, a potom je tam Gerard Martin si Garcia nehrá svoje. alebo Gerard Martin, presne tak. A plus máme aj Bernala, nie? No Bernal, ktorý tam je do vlastne, zálohy, to je ktorý jedno. vie hrať zálohy, to som chcel No. povedať. Takže hovorím, že máme tam tie pozície, by som povedal, pekne pokryté. Aj Cancelo by mal ostať v Barcelone. Mal by sa vrátiť, no. Mal by sa vrátiť, takže to je super pre nás. Možno, že tá... OK, možno, že tá ľavá záloha, ale to je to, že Cancelo vie zahrať aj tam. Takže hovorím, je to celkom pekne pokryté, by som povedal. No ale našiel som teda ten Rodriho injury list. Zaujímavé to je, lebo od 2024-25 sezóny, sa mi tu teraz niečo prehodilo, mal, že hamstring injury,
potom ACL-ko, to vynechal 3 zápasy, 51 zápasov, potom vynechal ďalšie 3, potom 1, potom 2, potom 6 zápasov, potom 13 zápasov a potom 5 zápasov. Akože mal toho dosť. Takže hamstring, koleno, hamstring. No, keď bude zdravý, je to kvalitný hráč, má tam ale... Barcelona hráčov miesto neho. Presne ale zase áno. Uvidíme. Takže uvidíme, dobre. Takže ako uzavrieme túto tému? ešte, Peťo? ešte tu máme Ferrana, som zabudol. Ešte Ferran. Na to, čo Tak. sa ukáže. A Ale Alvareza by som teda nebral za 150. To je moc. Ako súhlasím, áno. Aj tú kvalitu nepotvrdil, že by mal na majstrovstvách tú hodnotu 150. Takže ja si myslím, že Atletico by malo sa konečne uvedomiť si, že keď ten hráč tam nechce ostať sám, tak by to nemali zbytočne tlačiť, pretože si kazia renome. Už tak si ho dosť pokazili. Už podľa mňa Už dávno. tak, presne tak. Akože áno. Ale Kazia teda- si ešte tie zbytky, ktoré im ostali, ak majú. No a ešte teda iba dodám Rony, čo mal odísť na hostovanie, tak Na Ronnyho mal som zabudol, ACL-ko, pardon. chudák. To je akože veľmi smutné, To je lebo smutné. Na tréningu sa zranil Ono dokonca. teda povedať, že to už je myslím jeho druhé. to neviem, Že ale, to už je reálne ako na ukončenie kariéry možno aj. ale teda Uvidíme, jak sa to... Druhé? Myslím, že to už je jeho druhé. mal odísť, chytil ACL-ko, takže celú sezónu, alebo teda minimálne 3/4 roka bude vlastne sa Ale to zotávať. bol presne hráč, ktorý som si aj hovoril. Počkaj, my sme chalani zabudli ešte na jedno. Čo? My sme zabudli vlastne, že Araujo odišiel. No, jasne. Araujo odišiel do Liverpoolu. To si nechávam, lebo máme tam otázku To jednu. budeme OK. prestúpiť aj z Premier League. Dobre, ale ešte keď riešime tú Barcelonu, môžem povedať, že teda Ale- Araujo loan deal na 1 rok, ale s možnosťou odkupu. A už videl som, bol na prvom tréningu Liverpoolu, takže Araujo už pekne je nasadený v No a Premier Ronny League. mal odísť tiež. Áno. A to bol presne hráč, ktorý som si hovoril, že by mal odísť, že mu to prospeje, lebo on v tej Barce proste keď hral, tak... Nemal by tu nebol minutáž dobrý. proste. Mal, no. Nebol dobrý, aj keď hral. Mal ACL-ko už. No, to už je jeho druhé, čiže to už... 2023-2024 Boh vie, sezóne. či to rozbehne. No, Extrém. to je zaujímavé. No. Extrém, že tréningu proste, to je hrozné. Takže toto asi k Barcelone, ak nemáte čo. To je Áno, všetko Myslím, asi. že sme sa v tom rýpali až. Fú, no a Ja teda súhlasím. poďme na Real, pretože tam toho je tiež, myslím si, že dostatočne. Všetky najväčšie prestupy tohto leta má zatiaľ Real. Hej, Že aj všeobecne, ako zo všetkých líg. Real si zahral takú áno. FIFA kariéru IRL. Tak. A teda máme To je tam extrém. Konate, Kukureya, Bernardo, Denzel, SP aj Diomande. Tak to poďme rozobrať. Tak poďme postupne ako prichádzali. Prvý bol Konate, alebo teda myslím, že to bolo tak. No a No, težký. Obľúbený obranca. Myslím, akože že zase takto, zadarmo je, nechcem povedať, že dobrý deal, ale stále verím, že sa v ňom prebudí to, čo bolo pred 2 sezónami. Že dokáže nájsť v Reále takú tú stratenú formu, keď bol v Liverpoole fakt beast a bol proste jeden z tých najlepších obrancov Premier League. Takže Keď mal formu, tak jeden z najlepších na svete. Že fakt on a Van Dijk, to bola jedna z najlepších obran na svete. Ale teda v tejto sezóne, však ja sledujem Liverpool, bol tragický. bol Áno, strašný. áno. A potvrdil to v zápase proti Potvrdil Anglicku. to na majstrovstvách, tam bol tiež totálne mimo. Na majstrovstvách hral tuším 2 zápasy iba. Ak sa nemýlim, a v zápase proti Anglicku to potvrdil. 6 gólov dostali? Už som aj to zabudol. No. 6 gólov, nie? 6, no. No. Ale vtedy striedal, že po Ďakujem počase tuším. Takže no, Konate, neviem, ja som robil tier list nových posiel Realu na môj YouTube, dúfam, že to vyjde čoskoro. A dal som ho tam zatiaľ, že čo tu ten typek robí do kolónky. Zadarmo je dobré, ale. Zadarmo to není až také hrozné. Hovorím, že zadarmo pohode, podľa mňa. Zadarmo v pohode. Dumfries došiel za 20 miliónov, čo je tiež podľa mňa extrémne Skvelé. dobrý deal. Najlepší Dobre, áno, obranca áno, áno. talianskej ligy. Dumfries za 20 miliónov je fakt, že dobrý deal. To sa nemáme o čom Brutálny baviť. deal, ale nechápem, jak je možné, že Inter ho za tak lacno pustil. To je pravda. Sice má už svoj vek tiež, Áno, ale tuším. Interi šlapal fantasticky. A teraz nám ty môžeš vysvetliť, že čo s tou pravou obranou, keď tam je trend a zrazu je tam Dumfries. No, neviem, či tam nemáme aj otázočku tiež na toto. Počkaj, ja to iba rýchlo pozriem, že či som mu tam nedal, aby sme si to nevyplýtvali. A máme to tam, tak, A, je potom, to tam. tak potom to poriešime. Aha, dobre. Takže... Jaj, Á, aj. to bol, nepoznám. No. Počkaj, čo tam bolo? Že potom to poriešime. Ale Dumfries má 30 rokov, akože stále on má 3-4 roky úplne v Určite. pohode pred sebou. Určite. A za tých 20 miliónov fantastický Parádny, nákup. parádny. S Trentom tam budú, však sa o tom pobavíme. Potom teda Bernardo tiež zadarmo. Bernardo Silva, To je podľa mňa možno, že aj najlepší prestup Realu. Akože, akože
z toho, čo som videl zatiaľ teda jeden zápas, dneska hrá Real ďalší zhodou okolností, má Real možnosť vyhrať prvú trofej a nejaký s Deportivom La Coruña bola My sme kvôli. tiež mali možnosť, Barcelona mala tiež možnosť vyhrať prvú trofej, ale Prehali nevydalo. sme. Dneska ináč náhodou aj oni, super pohár. Je super pohár ináč, no. Ozaj vlastne dneska je super pohár. Paríž. Aston Villa Paríž. Okej. Povenujeme sa. Oj. No ale teda, to som chcel, čo sme sa bavili? Futbaloví fanúšikovia Bernardo, ani to že nevedeli. No. Zadarmo Bernardo teda dojal. Bernardo fakt, Fantastický ako, prestup. za to, ako hral zatiaľ ten jeden polčas v tom prípravnom zápase, Zdravie. videl som, ty kokos, fakt, že... Á, zdravíčko. Ja, ďakujem, chlapci. Že tento typek môže byť presne ten chýbajúci dielik, ktorý Real potreboval. Že, wow, síce má 32 rokov, už to není úplne, že najmladší hráč, ale stále opakujem, zadarmo, insane deal podľa mňa. Z Manchesteru City. What are you doing, my friend? Niekto to bude možno vedieť, čo som ty myslel. Tak ja netuším. To je to Ale- mímsko. Ne, vôbec. To je to mímko, keď bol opretý niekde na anglickej ulici a išiel random fanúšik okolo, že Bernardo Silva to je? Aha. On sa otočil na neho, že what are you doing, my friend? To by sme mohli nazvať, že Oskiho moment. Tak, Však toto je virálne memko. Nevidel som, Je to virálne. Ale- všetko Virálne. videli. No, dobre. Ježiš, vy ste amatéri. Potom došiel tuším Kukureja. No počkaj, ešte som chcel iba k tomu Bernardovi, že na ňom je super, že on môže hrať aj zálohu, aj práve krídlo. No. Prišiel zo City, takže pod Guardiolom hrával, fantastická kontrola loptičky, dribbling, prihrávky, všetko. Je to tak? Takže parádny prestup Bernardo. Fakt, ako myslím si, že skôr bude v tom strede ako na tom pravom krídle, lebo tam má Real teraz celkom dosť hráčov, ale v strede fakt si dokážem predstaviť, že konečne to bude Realu šlapať aj v tom strede s tým, že sa bude vymieňať s Gullerom, taktiež je tam otázka fajná, takže poriešime to. Potom prišiel Kukureja, čo je asi podľa mňa najlepší deal leta. Za 55 miliónov Kukureja do Realu Madrid, chlapci. Wow. Najlepší ľavý obranca majstrovstiev. Áno. To je dobré, A mne, áno. akože mne Kukureja do majstrovstiev vždy Nesedel. pozeral Chelsea, taký nudný hráč proste, že Áno, áno. No. v tej Chelsea tiež, že zostal loptu hneď, vždy dával väčšinou prihrávky dozadu, taký nevýrazný, že Je taký, že nič extra a teraz na tých majstrovstvách Ale aj už na Eure to bolo vidieť, že za tých Španielov, že tam to vie. ale mne tak celkovo aj povahovo ľudsky nesedel furt a teraz, ako som ho začal tak sledovať, aj to viem, že vraj tie vlasy má preto, aby ho ten To som autistický videl, syn jeho spoznal a že Aha. keď vyberal novú destináciu pre prestup, tak pozeral v prvom rade, kde sú školy pre toho jeho syna, No aby jasné, no. potom mohol... to dáva zmysel. Ale... Je to akože fakt, že človek s dobrým srdcom a Áno, hlavne dobrý futbalista, keď som ho fakt teraz sledoval na tých majstrovstvách, tak ma očaril, extrémne ma očaril. Na druhú stranu mi je ľúto Carrerasa, pretože Carreras vôbec nebol podľa mňa zlý minulú sezónu a že nebol by to človek, ktorý by som povedal, že teraz Real musí nahradiť niekoho na tú ľavú stranu, ale keď sa ti ponúkne Kukureja za 50 miliónov, tak to Tak asi to musíš bereš. zobrať. To je proste Hlavne s tými dnešnými cenami. Áno, áno. to, že proste wow. Ako zaujímavé fakt, že Real takto vie nakupovať stále lacno, aj toho Dumfriesa za tých 20 napríklad, že to proste máličko, to je nič dneska. Dneska za 20 chodia hráči z Českej ligy. V dnešných cenách sú to fantastické nákupy. Ďalší bol SP za 25 miliónov z Levante. A to je podľa mňa tiež dobrý nákup. Keď sme sa bavili v Hala Madrid podcaste, tak Kikino povedal, že je to podľa neho jeden z najlepších nákupov Realu za posledných 5 rokov. Okay. A Vôbec ho nemám nasledovaného. ani ja vôbec nevedel som ani, že Nič o ňom existuje. neviem, hej. Dal v La Lige minulú sezónu tuším 11 gólov, čo vôbec Okay. nie je zlé za Levante. A Real podľa mňa potreboval takého, že typickú deviatku. Vieš, lebo Endrick ostane v týme, ale Endrick je taký, že skôr sa tam tak volá ako... Podľa mňa neostane. No ostane, už je to isté. Hej, lebo ja som videl včera večer ešte, že Aston Villa teraz ho chce... Ostane. Dali mu 9 číslo a ostane teda, že vraj už naisto. Takže tak. Ale SP je fakt taký človek, silová deviatka na hlavičky, proste fakt zrážať sa vpredu. Je vysoký, má 2 metre skoro. Aha. Má Okay. 1,98 m, tuším. Peter Crouch. Takže... A dal aj už gól za Real proti Okay. Ferencvárošu, keď nastúpil, takže na neho sa fakt teším. Dobre. Za 25 miliónov podľa mňa tiež vôbec... Za 25 zase super, no. Vôbec To je dobré. nie. A ešte k tomu má proste 19 alebo sa mi koľko rokov. páči, že v tom Španielsku ešte stále je to ten trh taký, jak by mal byť. Že proste tie ceny sú v pohode a také, že to není taký prepal, jak v Anglicku. No a No. potom čo ten Julian. Dobre, však ale toho No. Juliana práve preto nikto nekúpi. Áno, však Má to je pravda. 21 rokov, takže tiež Áno. výborný nákup podľa mňa. Super. No a Diomande. No a toto teraz dobre. Takže A počkaj, berem- ja a berem som- späť všetko, čo sme hovorili ja o som- tom, jak ja Španielsku som to chodia hráči počítal za teraz malé zatiaľ. peniaze. Vychádza mi to 95 miliónov zatiaľ spolu. Lebo však Kukuera 50, Dumfries 20,
A tento SP Plus, 25. minus. Alebo Kukura 55, čiže presne 100 môžeme. No, dať. stop, môžeme dať, že Plus áno. minus 100. Plus Bernardo s Konatem Dokopy zadarmo. všetci tuším nejakých 250, alebo koľko to vyšlo. No a ideme sa venovať. Ja, tej áno, lebo ideme sa venovať najväčšej položke. Najväčšej bombe. No, Diomande za plus minus teda 125 a 15 miliónov bonusy, tak Extrémny dáme tých prestrel. 140 teda. Zase, no, je tam ten faktor toho, že Borec mal jednu dobrú sezónu v Lipsku a už je z toho teda takýto prestup. Ďalší faktor je ten, že fakt mal dobrú sezónu a ukázal, že má tú kvalitu. A teraz je to fakt podľa mňa extrémny risk pre Real, Neuveriteľný. že čo, lebo zober si, že ty dojdeš ako 19, má 19 tuším, No mladý, ty 19-20, no. dojdeš ako 19-ročný typeček do najväčšieho klubu na svete, alebo jednoho z najväčších, aby ste sa neurazili. Jedného z najväčších klubov na svete. Máš cenovku na sebe za 140 miliónov, si v základnej zostave a ukáž sa. Mhm. A celý svet na teba kúka. Áno. No a musíš hrať s oným. S diktátorom a so seniorom. A musíš hrať, no. Novobradačom. Tak kurňa, čo teraz s ním? No. No asi pôjde napravo, nie? Určite napravo, jasné. Ale zase mne sa na ňom páči, že on je obojnohý. Že síce No, je to typický pravák, hrával naľavo napríklad. Čiže hej, vie hrať na obidvoch stranách. ale že je typický pravák, ale aj tú lavačku má No. výbornú a rýchly je však neskutočne. Áno, áno. Takže teším sa na ňo, len strašne sa bojím, no, že aby to nebol nejaký flop. Vieš, že... Ako za príklad 140 kupuješ hotového hráča. Mastantuono. Vieš, No. Mastantuono tiež sa kúpil, tuším, za 60 alebo za koľko Mhm. a vidíš, kde skončil. A kupoval sa, dobre, však nie je taká hviezda ako Diomande, keď dochádza z Bundesligy, ale bojím sa toho. Keď to vieš za 140, ja si predstavím, že za 140 kúpiš niekoho ako je Kvaratskhelia. O ktorom proste vieš, že je jeden z najlepších. Pri dnešnom trhu zase ma tá cena až tak neprekvapuje. Tak dá, Dobre, ale tam ide o to, že jeho reálna cena je povedzme 70. A reálne tých 70 naviac má iba kvôli tomu, že je dnešný trh a že je mladý. No. Ale jeho reálna cena je proste 70. Ako tých 140 je strašný prestrel. no veď to je to, že tam je milión tých faktorov, hlavne to, že je mladý, No to tam zohrá veľkú rolu No. proste, takže pozerám na Transfermarkte, že má cenu údajne 90 miliónov. Plus minus, keď si dá ešte negotiations. No, Tých tak to tak je 125 by som proste, že- bral, že ok, ale akože pripočítal sa k tým, no dobre. Kámo, do 100 maximálne. No. Stále som názoru toho, že ak ukáže a ak splní ten potenciál, ktorý má, No, tak jasné. bude tých peňazí hoden Dá, a je to nepoviem ani risk pol slova. proste, no. Je to Ale risk keby Barcelona urobila takýto prestup, tak to proste, tak poviem, že to je ako totálna tragédia, hej. a Strašne predražené. po pol roku povieme. Asi. Presne po tak. pol Zime roku dáme už. vysvedčenie. Po pol roku budeme múdrejší. Pôročné. No a vrátil sa teda Endrik, však to je tiež Ale k ty nám ním. ukáž hlavné nahrátilca. Ja mám, Ramirez. chlapci, máme ďalšieho nového hráča ináč. Nový hráč. A volá sa Vinicius Senior. Ramirez s bradou. Vinicius Bradius. Má novú bradovinko a nový mustache. Kámo, ako... Zabil. Ja sa fakt ospravedlňujem, že tak kašlem, asi to tam bude počuť, ale No, nemôžem ty za si to. To je v nejaký, pohode. Drhne ma strašne. ťa to neviem nejako prečo. chytilo. Každopádne, Vinicius znovu bradu. Ja nemôžem z toho. To je proste Vinicius senior zo seniorskú bradu. Každopádne, zatiaľ hral jeden zápas, teda proti Ferencvárošu. No. V tom zápase hral celý druhý polčas, mal tak asi 6 neúspešných driblingov, 10 neúspešných nahráviek. To si robím Brada teraz ho brzdí. srandu, ale nespravil v tom zápase vôbec nič. Bol ešte slabší ako minulú sezónu. Ale zase ma asi ľudia zjedia, tak Počkaj, prajem ale- mu. Tak Ale minulá počkaj, sezóna bola ale- fantastický, ale zase keď nehral Mbappé, tak bol... No však to áno. Ale je to pochopiteľné, pretože si musí zvyknúť Ale- proste na ten, Na tú bradu. na ten vzdušný odpor tej brady, keď Presne. proste ide Poďme to rýchlo. rozobrať, to sú brutálne. No ja ako fanúšik Formuly 1, tá aerodynamika je tam základným kľúčom proste k tomu, ako sa bude ten hráč pohybovať. Rozanalizujme to. Tá brada sa ti zúži sa ti ten otvor, ktorý máš medzi krkom a bradou vlastne. Sa mu to zúžilo, Polský bradu si time. zmenšil. A vlastne ten vzduch tam preniká a on není na to zvyknutý. Takže je tam občas... Není v dobrom balance občas. Možno, aby to neoholil do novej sezóny. No. Aby to nehovoril po dvoch zápasoch. A plus vlastne áno, tie fúzy na brade, to je No, ďalšia no. vec. Aby to neoholil. No, mal za sebou každopádne jeden tréning. Verím, že teda sa chytí a teda aj znovu bradu to bude nový Vinicius, ktorý konečne bude aj s Bapem najlepší na svete. Mhm. No a čo tu máme ešte? Aha, teraz toto, no to som chcel s vami prebrať, chlapci. Pretože
Jeden z najväčších problémov Realu je teda momentálne, keď nevyšiel prestup Rodriho. Kto bude ten mozog tej zálohy? Hovorí sa teda o Gullerovi a o Počkaj, ale to je Bernardovi. ofenzívny mozog. Rodri by bol defenzívny mozog. Dobre, tak máš tam Tchouameniho. Defenzívny mozog je Tchouameni. Ja myslím to spojitko medzi obranou a zálohou. Medzi obranou a útokom. Alebo zálohou a útokom, chápeš, ak to myslím. Že... Hovorí sa, že teraz som videl viacero návrhov, že by Real mal hrať na 2 pivotov. Okay. Čo znamená, že by hral Valverde s Tchouamenim, ak by sa nepobili. Mhm. A pred nimi by hral Vinicius, Bellingham a... To bude... Pardon. Páli. Vinicius s Bellinghamom a s Diomandem No. a pred nimi Mbappé, lenže to mi príde úplná blbosť. Nemôžeš, podľa mňa, na čo? Na čo hrať na 2 takýchto kvázi defenzívnych oných, keď... Akože tak keby to fungovalo, tak v pohode. Dobre, ale posadíš aj Güllera, aj Silvu, jeden z nich musí hrať určite. Tak Akože môžu podľa hrať mňa- ale vyváženejší štýl tej zálohy, že nemusia byť úplne na tej defenzívnej pozícii. Vieš, že môže byť troška vysunutý. Že to bude Ide o vyváženejšie. to presne, že Real chýba niekto. Real vždy hral na Casemiro, Kroos, Modrič. No. Povedzme, že dobre, Casemiro a ja neviem, Modrič môže byť teda Tchouameni a Valverde. Ale chýba tam ten Kroos, lebo obidvaja títo sú príliš ofenzívni. Ani jeden z nich není taký stredný. Dobre, hráč, ale ako tak bol už sme sa Kroos. predsa len pohli od toho Krosa, že No poďme. pohli. No. Ale tým pádom by jeden z nich musel hrať stredného záložníka, Kto, keby nehrali na kto, 2 pivotov. také sa ťa opýtam, kto by mal byť členom tej zálohy, trojčlenej, predpokladám. Kto si myslíš ty, že by tam mal byť teda? Títo dvaja sú akože jasná, Tak oni jednotka... nebudú hrať určite spolu, však No. tam máš pretlak v tej zálohe. Takže kto by jak mal blázen. byť proste Bude základné určite 11? Tchouameni bude. A pred nimi ja by som dal osobne, že Valverde, Güller a Bellingham. Alebo... Počkaj, tam ešte Bellingham vlastne. No. Jaj, no A tak ten Bellingham bude to akože je už ono. hrošak tým pádom, nie? Alebo Ja by som osobne, viete, dobre, že nemám rád Môže byť Viniciusa. hroťak, lebo keď bude hroťak, tak bude, kto bude sedieť? Vinicius, Diomande? No však Vinicius, ne? Však ale tak nemôžu ani A počkaj, títo on štyria sa- byť v dobre, zálohe. On nebude hrať dobre s Bradou, tak on nebude hrať. Ja by som osobne Bellinghama využíval ako falošnú deviatku. Okay. Aha, no to som myslel, že... A Mbappého naľavo a Diomandeho napravo. To som, Lenže no, to sa no. nestane, takže... Vinicius, bez Viniciusa, ktorý teraz predĺžil zmluvu? No neexistuje. Neviem, Situácia. ako ja, keď som videl Güllera hrať teraz, tak podľa mňa pod Mourinhom bude ešte lepší ako minulú sezónu. Ale ty ho glazuješ. Ty si... Ja ho glezujem, ale oprávnene, kámo. Güller fakt, čo predvádza teraz aj v tej príprave, čo vidím tréningy, vidím tie zápasy. Samozrejme sú to len prípravné zápasy, OK, ale ja extrémne mu držím palce. Extrémne mu držím palce a hovorím vám, chlapci, Güller bude jeden z najlepších hráčov Realu tejto sezóny. Aby fakt toto, teraz som sa vlastne namyslel, aby toto zase nebol dôvod, prečo v Reále nebude fungovať kabína. Že tam bude proste pretlak a niekto nemôže hrať. Proste niekto nemôže hrať. Je to dosť možné, Tam moc musím hráčov do povedať. útoku. V tomto si myslím, že Mourinho to uprace. No som zvedavý. Mourinho si myslím, že to vie Som upratať. zvedavý. Aby to aj na ňo nebolo už moc. Lebo Mourinho už není to, čo býval, povedzme si na rovinu. Nevideli A sme, možno to v sebe prebudí. Akože, sme ho vo veľkom klube zatiaľ takto. No. V Benfica bol fajn, Takže uvidíme. ale furt to není Real. Uvidíme. Ale podľa mňa aj tak väčší problém Realu je obrana. Pretože to bol aj minulý rok hlavný problém a stále je to taký, že nevidíš stálosť tej obrany, nevidíš takú tú pevnosť. Sice dostajú teraz priestor mladíci ako Juan Martinez a tak ďalej, to som veľmi rád. Ale stále si myslím, že Rudiger s Hausenom nemajú takú tú connection, ktorú by Real potreboval v tej obrane. Keby tam došiel napríklad oni, Bastony, Alebo keby sa zobudil Konate. keby sa zobudil Konate, kokos, ale Bastonyho by som si strašne veľa predstaviť v Reále. To už nepôjde, kámo. Ja viem, Už máte... ale Konate by bol fajn. Keby fakt no Konate by bol dobre, úplne super, to bolo len brutálne, lebo kraj máš vybavené, typek sa musí zobudiť. Dumfries Kukureja, inak vlastne keď sme pri tom Dumfries... Dobre, budeme riešiť Dumfries Tak. Trenta ešte. Tak. Poďme ďalej, poďme na to. No a No máte tam akože veľa situácií, ktoré musíte Príliš vyriešiť. veľa hráčov. A príliš veľa hráčov, no. Bude to ťažké skrotiť. tak. Dobre. Poďme na otázočky. Poďme na to. No poďme na to. Otázka na teba, FIFO, ako hodnotíš hostovanie Araucha? Teší ťa to, alebo si smutný? Tak Na teba, FIFO. určite to nebude otázka len na mňa, keďže tu máme Ne, Dvoch. dobre. dvoch. Filip, to si zapamätám, ty, počujem ma.
Ale ja som osobne smutný z toho, lebo Araujo vždy, keď nastúpil, tak pomohol Realu. A toto je presne to, prečo som ja rád, že ide do Liverpoolu. Súhlasím. Že strašne mi príde, že on chudák fakt sa preklial 2-3 zápasmi, ale on je fantastický obranca. Akože. No nie je zlý obranca, ja nehovorím, je ale... to Ale ale- sa môže zobudiť vedľa Van Však vedľa môže, Van Dijka, jasné. vedľa Van Dijka. To bude duo inak. To bude ako brutálne duo. Proti tomu nechceš hrať. To je pravda, no. A bodaj by sa zobudil a bodaj by kľudne ho Liverpool kúpi a nech sa mu tam darí. Tak zase nevieš, ako bude vyzerať Liverpool pod oným, pod Iraolom, či Liverpool ak sa má volá. brutálne problémy. Takže tiež. uvidíme. Oni musia tiež ešte nakupovať. To je však dobre. Áno, áno. Ale som z toho smutný, že odišiel z Barcelony, no. Fakt, akože, ja som mal Araucha rád, popravde. Na to No ja však- bol hejtovaný, tak Ja som ho Ja mal rád. mám stále tržnú ranu z jeho činov tržnú ránu. a akože... Nemôžem povedať, že ma to mrzí, že odišiel, pretože on nedostal potom tú šancu v tom klube, že by mohol si obhajiť tie možno, že minulé chyby. Vieš, že nehrával tam tak naplno, že tam dosť často striedal. Ja No, som... urobil tie chyby a miesto neho hrali už druhý. No veď áno. Čiže Takže už skončil na lavičke. Áno, už a stratil podľa mňa na taký ten tú reštart dôveru. Áno, Je super ten Liverpool. Áno, ja Ako súhlasím, fantastický ako- prestup pre neho. Do Premier League paráda. Paráda. áno. No, myslíte, že AC Milano má na to napríklad do 5 sezón vyhrať Ligu majstrov? Ani náhodou. Myslím si, že pri konkurencii momentálnych veľkoklubov to asi nehrozí. Mám ešte dodatok. Nie, že ja by som tam vymenil Ligu majstrov za sériu A. To som Že chcel či vôbec povedať, na to ale má. nechcel som... To je taký prvý krok, to by si som myslím, povedal. že by mohlo byť. Že to by možno mohli dať To by do mohli, playoffov. to by mohli. Lebo ten Inter tam dominuje, ale ACčko už teraz sa prebudilo Áno, celkom áno. posledné sezóny. Veď sme ich aj riešili poslednú riešili sezónu, sme že ich. tam... A oni ale vždy prehrajú. Oni, keď mohli získať tú výhodu, tak tiež remizovali alebo prehrali. Dôležité zápasy prehrali. A tá zostava je tiež, že tie talianské týmy majú také... Ligu oni majstrov si stále nemyslím. nakupujú hráčov, ktorí už sú proste, že odišli z Premier League alebo z La Ligy. Ako v Lige majstrov si myslím, že to nehrozí, určite nie, ale tá liga by mohla vyjsť do 5 rokov. Tá Áno. liga by možno šla. Ja si popravde nemyslím, že do 5 sezón vyhrá nejaký klub z talianskej ligy. Tá talianská liga je fakt na Jedine ústupe, tam fakt na ten úpade. Inter, no. Je na úpade. Ale Inter aj Úplne. Neapol by mohol, Vieš, ja Juventus, nevieš, že Neapol určite napríklad si nemyslím. nevieš, ktorému týmu Áno, vystrelí no. tá sezóna. Tomuto ja neviem, Áno, to je ako že pravda. Ty máš také veľkokluby talianské a napríklad v Neapole tam ako brutálne obmedzujú tie prestupy, vieš, že oni tam nedajú, oni proste normálne povedia na rovinu, nebudeš mať nových hráčov, proste Áno. hraj s tým, čo máš. Áno, áno. Vieš to isté, aj ten Inter je najväčší tým v Taliansku, teraz najlepší, však dominuje tam. Dobre, Neapol ešte vyhral tituly, ale chápeme sa. A aj ten Inter ako nemá nejaké veľké nákupy, že pozri, predali si za 20 miliónov jedného z kľúčových hráčov. No. Však ten Dumfries, to oni majú na tom založený systém, oni hrajú na krajných obrancov Však na áno, Fizeku ako a ja predali si ho za 20 Áno, miliónov. áno, že áno. Ja tomuto nerozumiem. Takže nechápem. nemyslím si, že presne ako hovorí Oskar, že ani taliansky tým, nie že AC Milano. Tak. Uvidíme. Ako to vidíte s trofejami túto sezónu pre vaše kluby? Tak čo, príde konečne Liga majstrov? Pre Barcelonu? Ja som to povedal po majstrovstvách, že keďže sa nám vrátil veľa výhercov majstrovstiev do Barcelony, veľa, však zo Španielska logicky tam máme veľa hráčov, 8 hráčov Barcelony, že by to bolo také symbolické, keby tu z najbližšej sezónu vyhrali Ligu majstrov a že by sme to tam konečne dotiahli do toho finále a zvládli to proste. Myslím, že keď príde k nám správny útočník, čo ešte neviem, kto bude, a ukáže sa v prvých mesiacoch, že na to má, si tam plní tú rolu, tak si myslím, že na to máme. To som sa povedať, že Tak, akože dôležitý je ten útočník. Ja si myslím, že Liga majstrov ešte nie tento rok. OK. Ja si myslím, že Paríž tretíkrát po sebe. Ty Mhm. koky. Wow. No počkaj, tak ale Uvidíme. Však to dáme si otázka ešte je, na že, predicú Ligy otázka je, že Otázka pre je vaše iná. kluby. majstrov. Myslím si, že Barca Ligu majstrov tento rok ešte nevyhrá. Tak ale otázka je, Dobre. ako to vidíte s trofejmi. Áno, Dobre, jasné, dobre, ideme. Keby prišiel Harry Kane, tak kľudne. Ah, Áno, áno. Ale La Liga, Copa del Rey, Tak. La Liga Liga majstrov. si myslím, že Barca La Ligu vyhrá. Ja si myslím, že by opäť mohli vyhrať tretíkrát po sebe. Lebo proste Barca to posledné roky fakt... Som zvedavý akože na Real, jasné, lebo Real má fakt super prestupy. Lebo Barca to dosť akože vie to na ten Real proste v tých posledných sezónach. Čiže bude záležať na tom, že ja si myslím, že si postražia tie akože povedzme slabšie týmy a bude záležať El Clasico a tak a bude záležať na tom, jak moc budú všetci strácať, ale Real a Barca mi prídu ako absolútne jasný, že určite prvé, druhé miesto. v Mali lige, by určite, bez, no. ako bez Ja debaty. si myslím, že Barcelona získa tretíkrát po sebe Ligu majstrov. La Ligu. La Ligu. Dobre. Tretíkrát. No, takže Ligu si myslím Barca. Pohár
No neviem. Pohár vyhrá, ale bola Pohár, dobre. Pohár, to som sa povedal. Nejaký random tým, to ver. Racing Santander, more. Atletico vyhrá pohár, lebo proste zasa budú sústrediť na Ligu majstrov. Ten pohár je taký úplne random, no ale... No. Tak ja by som Realu konečne prijal tú ligu. No jasne. Neviem teda v Lige majstrov, ako čo bude. A teda ja neviem predikovať, lebo fakt neviem, čo pod tým Mourinhom človek má čakať. No. Neviem, fakt neviem. Ale- Teším sa na to, ale neviem. Jasne, teším sa na to, ale myslím si, že ani Barca, ani Real tento rok tú Ligu majstrov. Že vy už máte lepšie v tom, že viete, nič sa tam kvázi nezmenilo, také hlavné Potrebujeme útočník. pod flikom. Ale vieš, že stále tréner je taký istý áno, systém, to všetko toto. Áno. A u nás tí, sa- a tí hráči sú spokojní Áno. s tým systémom. Tak, zvykli si presne na A to. u nás sa zmenil tréner, prišlo 6 nových hráčov, niektorí odišli a No to je práve, že podľa mňa musí viac odísť. Že prišiel nový tréner, prišiel strašne veľa nových hráčov, ale nikto z tých starých hráčov neodišiel vlastne. Áno. tak Fakt akože ten Real má brutálny ako pretlak. odišiel Carvajal, Alaba, Ceballos, Na to sú hráči z lavičky všetci. Fran odišiel do Betisu, Hrajú na lavičke všetci. Mario Martin, Gonzalo odišiel za 40 miliónov do Fulhamu, čo je inak dosť dobrý deal. To je veľmi dobrý Čo je dosť dobrý deal a Palacios do Fulhamu tiež za 10 miliónov, čo je tiež dobré. Všetko, čo si menoval, sú hráči z Ja lavičky. viem. A má tam to do Fiorentina hostovanie. No, Takže tak. Bude to zaujímavé. pozri, A... jediná úloha fakt toho Mourinha je tam vybaviť tú kabínu. No. Tak. To bude problém. A potom No ďalšia otázočka. No, Vyhraje podľa tebe Česko aspoň jeden konečne zápas nejaká dobrá v otázka. Lize národu? No a Tak. teraz nám povedz, lebo to som ja videl. Češi sú teda, oni sú myslím, že v tej skupine A, v tej najvyššej. Áno. Áno. A oni tam majú no povedz, skús to nájsť, prosím ťa. Ale neviem, že to Hľadám. nemajú náhodou, že Španielov alebo takéto. No, už to mám. A Česi tam majú, prosím, pekne chlapci, že Chorvátsko, Španielsko, Anglicko. Dovidenia. Ale zase obrovská pochvala, že sú vôbec tam, že si Áno, môžu zahrať jasné, proti týmto jasné. týmom. To je jasné. To je akože ale teraz majú zážitok. však Češi takto, ja neviem, veľkú krízu v národe, No. ako odišiel Koubek. Majú nového trénera. Pred 2 dňami, tuším, alebo pred týždňom nejak vymenovali. Áno. Španiela. Áno. Zahraničný tréner prišiel do Česka. Španiel aj teda s celým realizákom, takže budú skúšať niečo ako my s Kalcenom. Ten Patrik Šik skončil? Alebo No. ako to je? A to, že končia tam hráči teraz, Patrik Šik, a on teda, som nevidel, že ten hovorí, že bude sa snažiť akože týchto, čo boli takí, že rozmýšľali, Áno, či z budú tej pokračovať eufórie ďalej, proste po ich majstrovstvách. proste presvedčiť, že aby pokračovali, lebo však Česko má dobrý tím. Santi Denia. Santi Wow. Denia, no. On tuším trénoval 21 Španielsku, alebo také Mhm. niečo. 21, vole. 21. Takže som zvedavý, ale myslím si, že dobre, s Chorvátmi možno niečo uhrajú, Ale nemyslím ale si, že povedzme vyhrajú. si na rovinu, že Španielsko a Anglicko určite asi. No, bohužiaľ nevyhrajú, no. Skôr by som povedal, že keď takto remizu s tými Chorvátmi by mohli uhrať. To je ale- jediná šanca, že by to mohli ubojovať. Aspoň budú mať zaujímavé zápasy. Remizu Určite, aspoň. určite. Nie ako my, Aspoň si ľudia pozrú v Česku. Jasné, ako pre Budeme fanúšikov, Budeme hrať s Luxemburskom, nie? Alebo s niekým takým. My tam máme, radšej sa ani Kazachstan, nepýtaj. radšej sa pre ani takých nepýtaj. fanúšikov, ktorí si radi pozrú dobrý futbal s dobrým, jak to Dobrým povedať, súperom. aby som ich neurazil, tak dobrým súperom proste, tak presne toto je pre Pre nich. porovnanie, tak Slovensko v lige C nastúpi s Moldavskom, Fajerskými ostrovmi a Kazachstanom. To myslím si, že bude vypredané ťahelné. To si myslím, že Bude sa hrať Kazachstan, na východe všetko. Kazachstan, To by Slovensko. mohlo byť inak, to je sa mi ľúbi. To je dobrý krok. To podporujem. Asi hej, bude sa hrať aj v Prešove konečne, takže... Á, dobre, dobre. Prešov má pekný štadión. Takže to hej. Áno, áno, áno. No a teda poďme k tomu, No, kto by mal hrávať na pravého beka, Dumfries alebo Trent. no. Čo som bol v Rakúsku, teraz na tom prípravnom prvom zápase, tak hrali pod sebou, čo som bol prekvapený, že kokos Mourinho ma počúva, čo hovorím. Ale tak samozrejme, že nebudú hrať pod sebou, lebo bude tam Diomande, je tam aj Brahim, keď sa uzdraví Rodrigo, takže na tom pravom kraji tam je dosť hráčov. Ale ja by som tam nechal Trenta s tým, že by som teda Dumfries sa dával hrať možno v takých zápasoch. Jak to vysvetliť? Že Dumfries má výborné tie výpady dopredu, lenže to aj Trent. Lenže Trent zase nevie brániť. Dumfries je skôr, mi príde taký defenzívnejší. Ja si tiež myslím. Takto, ja by som dal Trenta kľudne do zálohy, ale znova sme pri tom pretlaku. Ale namiesto koho, vieš? Vieš, namiesto koho, jasné, ale lebo Dumfries je na pravej obrane beast. No, je? Proste on je brutálny pravý obranca. A podľa mňa, akože presne, záleží na tom, aký zápas. No. Ale neviem, záleží, lebo Dumfries je výborný aj do útoku. Tak, ale aj Proste Trent. nevieš. No. Nevieš. Mne to reálne, že nedáva zmysel. Proste, lebo obidvaja by mali hrať v základe na pravej Takto, obrane. Obidvaja. bude sa mi páčiť, že obidvaja možno, keď to zoberieš z toho druhého súdku, že obidvaja dajú zo seba maximum, aby si zaslúžili to miesto v tej základnej zostave.
vieš čo, podľa mňa to je možno také, jak sme sa bavili o tej Barcelone, že proste vyloženie Real išiel cieľene na to, že že sa budú kľudne striedať. No, áno, zdvojíte pozície. Proste Presne sa tak. nezrania, lebo však Trent býva zranený. Áno, áno. Nezrania sa a presne ak 100%. je Gordon Rafinha, tak bude proste Trent Dumfries. Takisto Kukureja, Carreras, že Áno. toto sa mi na druhú stranu páči, že nebudeš vedieť, čo od Realu Ale čakať. to si vezmite, že jak tu postupuje ten futbal, že fakt tieto top týmy už to robia tak, že už majú pomaly 2 základné Áno, zostavy si áno, budú áno, budovať za áno. chvíľu. Je to tak? No dobre, takže toto. No a poďme na No poďme. transfer window. Chlapci, poďme na to. Takže to sme nemali teraz? No to sme mali Akože- Barcu Real. Aha. Tak je tam napríklad obrovský prestup Andersona do City za Áno, 135 miliónov Chcem povedať, že som hovoril už na jar, že bude z Nottinghamu. že HV OK. zloží Jasné. Anderson a išiel teda do City a dúfam pre všetky týmy Premier League, že Rodri odíde do Barcelony, lebo keď bola záloha City Anderson, Rodri, tak to je konec. To je fakt, to by bolo brutálna záloha. A teda ešte treba povedať, že tuším, že čo 135 miliónov, nie? Sa No. mi zdá. Áno, áno. Extrém. A Mareska chce, že vraj ešte Enza. Za 120. To je akože insane. Čak Tak to City už si by môže bolo- dovoliť. Treba povedať, že teda City nový tréner, Áno, Mareska si buduje nový tím. Áno. Odchádzajú hráči z tej Guardiolovej éry. Pep z Vyšu. Pep. Pep No, z Vyšu. Pep z Vyšu. Trénoval s Pepom, nie? On bol Trénoval aj s Pepom, asistent áno, taký. jasné, že áno. Ja som strašne zvedavý inak na City. Ale lebo- akože hovorím tak, že výzorovo Pep No, z Vyšu. aj Tak, výzorovo, áno. aj akože, No. vieš, trénersky sa dá povedať. Nedávajme ho Mareska je dole. dobrý tréner. On je dobrý tréner. Mne nedávalo zmysel, že prečo ho vyhodila Chelsea, čiže pre City super tréner, podľa mňa, že sadne im aj do Áno. toho štýlu hry, že oni sú zvyknutí na Pepa, on pozná tú Pepovú, Áno, áno, on to áno. vie krásne upraviť ešte podľa seba. Bude to No, zaujímavé. Teším ale- sa na neho. Majú tam však City má fantastickú zostavu, ale podľa mňa ešte nejaký prestup dajú, ešte niečo posilnia. Arsenal tiež posilnil fajne. Arsenal. Bruno Guimaraes Áno. za 87 či koľko miliónov. To zase. To je No, oni dobrý budú mať prestup. zase tú zálohu ako neuveriteľné. No ja som to tam písal, že Newcastle ako rozpredal, dá sa povedať, svojich najlepších hráčov. No, Gordon Guimaraes, aj to Áno, na áno. tuším odišiel. Minulú sezónu odišiel Izak za nejakých Áno. 130, nie, do Liverpoolu. Teraz Gordon, Guimaraes a Tonali do Tottenhamu. Tonali inak za 108. Tonali za Áno. 108 do Tottenhamu. Fakt? Extra. Ani neviem. Za 108. To je ako, tá Premier League je hrozná, akože tie ceny tam. Sú tam To ako je úplne neskutočné. Totálne brutálne veci. Čiže Newcastle na týchto troch hráčov Wow. zarobil 250 miliónov. Takže oni majú na to, aby si posilnili. Tak som zvedavý, lebo ja som videl, akože, že už fanúšikovia Newcastle ako sú veľmi nespokojní s tým, že proste Jasné. vidia, že sa im rozpadá No veď jasné, áno, áno. To je, aký Barcelona predala Rafinhu, Pedriho a Kubarsiho. No majú teraz extrémne veľa peňazí No, Newcastle, majú, môžu rozhodiť na viacero No, strany. Môžu s tým Arsenal čarovať. krásne posilnil. A ešte podľa mňa by Arsenal mali ísť po niekom na tom ľavom krídle. Keď sme tu boli s Erikom minulý ten týždeň, tak som Vinicius. hovoril, že chceli seniora. No, Nevydalo. Asi, To by asi videli tú bradu. A podľa mňa Arsenal pôjde ešte po nejakom ľavom krídle, lebo Martinelli tam moc nepresvedčil. No? No, akože vedel by som si predstaviť Vinicius sa hrať niekde inde ako Real. Chcel by som ho vidieť. A on si aj zrušil, on si aj odstránil profilovku, nie? Jeden ale on moment. to robil pretože chcel akože Podľa nový mňa sa čistý nudil. reštart len pre tou zmluvou. Aha, Že jasné. on si vlastne na druhý deň, no. jak podpísal tú zmluvu, tak si tam hneď dal. Bro, snažil nejaké aura, Podľa mňa moments. sa Bro iba nudil v obývačke. Dobre chlapci, Salah do Bešiktašu odišiel. Áno. Akože, Nie, do Trabzonu. či do Áno. oného do Ale Trabzonsu, no. Beşiktaş. Vlahovič odišiel do Bešiktaš. Bešiktašu, áno. tak. No a ešte, ja som ešte chcel tej Premier League, že Český brankár Lukáš Horníček. Áno. to je prvý Do prečo Newcastle. vlastne. Taký Áno, väčší, áno, áno. 30 miliónov, tuším, že najdrahší Čech. A Heco Dubravka do Tottenhamu, to je tiež super Áno, predĺženie. áno. Však máme československé No, duo. kokos. Čínsky Dubravka. Čínsky Dubravka, Wow. Tottenham. Brankárska dvojka. Takže vlastne z nášho fackovacieho panáka teraz budeme všetci mať radi Tottenham. No. Teraz už, ale už my sme boli ich takí fanúšikovia. No ja si myslím, že si s nimi robili dobrú prdel. Ne? Asi, hej. No a takže vlastne si vezmi, že Česko bude mať 2 brankárske jedničky v Premier League. No, Áno. To je ako klobúk dole. No a Češi majú dobrú prácu s brankármi. to som videl ešte teda, To je Van Halke, no. máme tam toho Araucha do Liverpoolu, odišiel Salah do Trabzonsporu a Liverpool musí akože dosť posilňovať teraz. A ja Musí. som videl, som zvedel, čo na to poviete, neviem, či ste videli tiež, že má momentálne najväčší cieľ je Bradley Barcola z Parížu za 140 miliónov. Videl som, Za 140. že Barcola by sa mal sťahovať z Že by mal Parížu. do Liverpoolu. A rieši sa to už dlhšie, tuším. Áno. Lebo tak samozrejme, že chceli ho zameniť, chápeš? Tak zase- 140 je Jasné. brutálne. Barcola 140, keď si porovnáme s Diomandem, je asi tá cena v pohode. Barcola je fantastický. No však hovorím, že v pohode. Dobrý, S no. Diomandem, keď porovnáme, tak áno. Hej.
Akože zase, je to moc, ale je to moc kvôli tomu, že Premier League. Keby to nebola Premier League, tak je za 80. Ten market sa tak vyvinul v posledné roky, že Barcola by pred 7 rokmi stál možno 50. Ale vieš, že tie týmy vedia, že si to proste od tých týmov z Premier League môžu No vypýtať. však áno. Tak, Hovorím, že tak. keby Barcola išiel do Španielska alebo do Bundesligy, tak ide za 80 maximálne. Je to možno. Takže, a neviem, to je Premier League asi všetko také, čo už... Už neboli ani Ešte také niečo? zaujímavé prestupy. Ešte Také, ten Tonali, akože také akože hlavné. Tottenham celkom teda posilňoval, to viem, ale to bolo už pred majstrovstvami. To nie je nič Ja by nové. som asi chlapci prešiel, lebo však 100%. máme ešte A ešte je ďalší... otvorené akože window transfer, takže to môžeme Tak, riešiť aj na budúce. Ja by som ale chlapci prešiel teda, ak sa mi to podarí, lebo chcel by som teda Ti predikcie? La dať Ligu? takúto vec. Takže počkaj, prestupy máme hotové, hej? Prestupy máme hotové. Áno. Už tam nič také nebolo? Oj. Ne, už, v tej príprave som nič nepísal ešte? Tak to výborné. Už všetko. Takže všetko. Podarilo sa, vamos. Tak No a poďme teda si vypredikovať La Ligu trošku, lebo začína nám tento týždeň La Liga, chlapci, takže... Ako prvá 105. Ako prvá. Je to no tak? a poďme asi začať takto, že od spodu. Lebo máme tu teda Racing Santander, Deportivo Malaga, čo sú traja nováčikovia, ale Áno. strašne sa teším Malage, chlapci. Konečne. Aj Deportivo, Áno. veľmi sa teším. Pamätáte Malaga, keď hrávala štvrťfinále Ligy majstrov? Áno, áno, proti áno. Dortmundu? Ale pozor, Takto dozadu? Racing Santander, možno pre vás neznáme meno, ja si ich pamätám hlavne z Tak FIFA. my A z Fifi poznáme. Ja si ich tiež oni pamätám. vyhrali ligu. Oni vyhrali tú druhú Áno, ligu, no. takže idú z prvého miesta. No a teda ako by sme to spravili? Podľa mňa, Ideme od konca? podľa mňa takto, Elche by OK. mohlo byť... Elche. Akože myslím si, že určite z nováčikov minimálne jeden Podľa nás z vypadne. nováčikov jeden bude posledný. A A bude ktorý? to podľa mňa La Coruña. La Coruña, No. takže dáme La Coruñu na posledné miesto. Alebo? No, akože asi hej. Nie, ja si myslím, že bude Racing Santander posledný. Racing Santander za mňa. Racing Santander? Pozri. Mhm. Ide o to, že ja vôbec neviem, že jak tie týmy, lebo No takto, ani ja, tak, tie týmy majú tie zostavy, čo mali v druhej lige. takto tak, akože... tak vypadnú, to nebude stačiť. Ale my sa tu nejmerá na odborníkov, že každý Tak, tým ale máme ja napozeraný. vôbec neviem, že My to ako- ideme proste si ako natypovať. posilnili, vieš, že keď Malaga má nejaké dobré prestupy, tak oni kľudne môžu byť 10. dnes v tej lige. Ja neviem. Ja by som skôr išiel od začiatku. Pre mňa to bude podľa mňa lepšie ísť od prvého miesta. A postupne budeme tie týmy, že kto by mohol skončiť pred akým. Podľa mňa to bude lepšie takým štýlom. Chaloši. Čo ja viem. A vieš, Poďme. áno, daj. Ja si myslím, že to bude lepšie. Tak poďme od Skúsi na začiatku. tým Teda. zamyslieť. Od začiatku a vyskúšame. Poďme od začiatku. Teda. Dáme tam nejaké... To No, tak to poviem rovno od konca. Dobre, však tuto sa zhodneme asi, že proste obidva by ste to dali takto, ja keďže to ovládam, tak si to nechám takto a hotovo. Určite sa zhodneme na tom, že Real a Barcelona Hej. budú Takto, držať. Atletico asi tretie, plus minus. Malo tak by to ale tak počkej, keď už robíme, tak poďme, že sme ťa prehlasovali, že by sme dali prvú Barcelonu, 2 proti 1. byť. Dobre, Daj tak ja tam prvú tam nechám Barsu. Real a hotovo. Podľa toho, aký má zmysel. Lebo to ovládame. Pozri, zhodli sme sa, že budú top 2. Hej, je to úplne jedno, že... Není to, lebo robím predikciu. Však daj si tam... Dám tam proste nebudeme takto a teraz hotovo. fotiť. Ideme ďalej. No, Villarreal, Betis... neviem, osobne by som to nechal asi takto tú top 4. inak teraz, keď si to uvedomíte, tak tá španielská liga je fakt taká... Ako, hrozne priemerná, že to je jak Bundesliga skoro. Že fakt neví tej Barcelony a Realu, tak... Ja by som dal Villarreal pred Atletico. A že by Atletico bolo... Atletico posilňuje, kámo. Atletico Áno. si myslím, že Teraz bude... tam má ísť aj Romero, z Tottenhamu som No. videl. A Atletico bude dobré. Dobre. Takto by som to nechal. A... Celtu by som, vieš čo, dal by som 6. Athletic Bilbao. Počkaj, ešte tu máme Sociedad, pozor. No. Áno, áno, Sociedad áno. by som dal 7. Aj Bilbao ešte No, dokonca. Bilbao, no. ja by som dal 6. Bilbao. 6. Bilbao? Mhm. Wow. Podľa mňa Bilbao sa vráti trošku hore. Že vy takto až? No, Bilbao tak 6. povedzte vy. Betis 5? Súhlasím. Betis 5. A dal by som Sociedad a by som vymenil so Celtou určite. Ja by som Sociedad možno dal na Namiesto miesto Getafe. Betisu. Sociedad 5. Mhm. Uf. Ale dobre, ako poviete. Takže Sociedad dáme 7. No, Celta, Getafe, Rayo, Celta Valencia. 8 môže byť. Chcel by som vidieť Sevillu by Sevillu som- vyššie. Sevillu by som chcel aj ja vidieť Sevillu vyššie. by som Aspoň na tiež takom chcel vidieť. Na takom 9. mieste? Jo, 9., vyššie. no. Daj miesto Getafe. Kde je tá Sevilla? Kurňa. Daj to na miesto Getafe. A no, Valenciu 10. Asi? Valkáno by som dal pred Getafe. Akože ty by sa Vajka... I keď Vallecano by mohlo byť kľudne aj 8. Valenciu by som futbolom, no. No veď. Takže
No viete, však Ale toto. dobre, necháme Vajkanu na 12. Akože Nie, takto? daj ho vyššie, daj ho Tak vyššie. 11. Podľa mňa Valencia Getafe nebude nebudú. taká dobrá. Ale, no, Zas Vajkanu a Chetafe hrajú taký istý futbal. no, Takže reálne... Ale že Valenciu by som dal nižšie, podľa mňa. fakt, ja už Aha. podľa mňa Valencia pôjde konečne. Myslíš? Oni sú takíto tragickí už dlho. Ja viem, ale... I keď zase nemáš teraz na spodu žiadny taký klub, ktorý by bol sklamanie. Lebo doteraz sme vždy tam mávali, buď tam bol Sevilla, Valencia, alebo neviem kto. No, Tak možno, že táto sezóna práve bude taká, že... No Alaves podľa mňa Normálna. určite neskončí 14. Alaves bude bojovať o zostup, takže Alaves by som dal kľudne až sem. OK. OK, a Malagu by som možno vymenil z Levante? Že by Levante zase vypadlo? Odišiel im SP. Odišiel takže im strelec takto. za málo peňazí. A ten Racing Santander teda nevypadne, hej? 16. Dáme hej. to na FIFU trošku. Akože ja osobne by som si veľmi želal, aby ani jeden z tých tímov, Tak to ktoré je došli, jasné. nevypadli. Ale Lebo určite jeden sú mi fest sympatickí aj Malaga, aj La Coruña, aj Racing Santander. Tak Deportivo La Coruña z FIFA. Kámo, Deportivo La Coruña, Lucas Lucas Pérez. Perez. Vamos. Team of the season. Dáme aspoň La Coruñu takto. Nech to není až také zlé. Hm? OK. Dobre, akože nemyslím, takto. Levante tiež neprajem, aby vypadli. No. Myslím si, že to udržia nejako, ale tak dáme. Za normálne Dajme okolnosti by som- Deportivo namiesto Alavesu. Vymeňme to. No, obidve sú Deportiva. La Coruñu Deportivo miesto namiesto Deportiva? Alavesu. Tak. Deportivo medzi... Áno, áno, presne tak. Ale ja nechcem, aby Alaves vypadlo. A ja chcem? No dobre, tak to dajme teda takto. Dobre. Takto to Dobre, teda dobre, vyzerá, Dobre, chlapci. Dobre. Dobre, môže byť. Real, Barcelona, Real, Atletico, Villarreal, Betis, Bilbao, Sociedad, Celta, Sevilla, Valencia, Rayo, Getafe, Espanyol, Malaga, Osasuna, Racing, Deportivo, Alaves, Levante, Elche. Hej. Chcel by som vidieť Betis vyššie. No ja by som Mm. veril, bodaj by ten Betis dal 3. miesto, 4. miesto. Bolo by to zaujímavé. Oni majú celkom dobrý tým. Áno, áno. Hrali pekný futbal. Ale takto by som to teda zatiaľ nechal. A dosť inak akože podľa očakávania. Dali sme to jak Je to tak. podľa kurzov. Hej, no. Dávali. No dobre, ale kráti sa nám čas, Jo. takže poďme ešte narýchlo k Slovanu. Tak, to sme chceli. Konečne. Tak. To sa hrajú, čo? Naša Česká liga sú prvé, čo sa hrajú také... Áno, áno. Čo Čo vnímame. prvé daš A ja by som ani tie ligy až tak nespomínal, i keď Áno. bol tam zápas 5-5, Máme tam to jeden bolo... zápas, to ešte povieme, ale Ale Liga majstrov. Slovan je krôčik teda od Ligy majstrov a majú fantastický žreb, ako sme spomínali. Majú tam celie slovinské, ktoré by teda mali by poraziť. Vyzeralo, že budú hrať proti tomu týmu z Arménska. No a celie... Tam otočilo za otočilo, 3 minúty hej. zápas. Takže Slovan celie, cesta do Ligy majstrov a dúfam, chlapci, že sa podarí. Slovan To je príde, diaľnica do Ligy Slovan majstrov. postupí a príde sem Barcelona alebo Real. Ja strašne si to prajem. A Ešte natočíme, príde niekto brutálny. a natočíme bolo podcast pred tehelným polom. To by bolo pred neuveriteľné. začiatkom Ligy majstrov. Wow. Wow. Musím povedať, že mám pekné dresy. Áno. Veľmi pekné. Akože mne príde táto biela ona, kde mám šipku? No áno, viem, čo presne myslíš, také tie... Jak škvrna od potu, alebo nie, že od potu, Má ale to byť ako také dizajnovka. ja viem, ale no, Hej, ale počkaj. No dresy tak, ako samostatné Ale pekné. zastavme sa pri Slovane teraz. Lebo príde mi, že po dlhej dobe konečne Slovensko má tým, ktorý hrá celkom zaujímavý futbal. Áno. Jaja Touré. Ja Ture, Podľa pozrieme mňa, sa na neho. ako v lete už ho tu nikto neuvidí. Myslím si, že budú sa tam, reálne, že ešte aby nedostal ponuku do Premier League, keď niečo zahrajú v tej Lige majstrov Jaja. Lebo fakt fantastické, čo robí s tým Slovanom. Vie si vybrať hráčov. No vieš, zase, aby to nebol ten prvotný ošiel, iba. Vieš, proste prišiel Kamara z druhej španielskej ligy, borec proste v momente ťaha, čo sme hovorili, samozrejme, borec z 9. ligy z Anglicka. Zostáva vyvážená a hlavne, čo som videl, neviem, či ste videli rozhovor Touré, oni vyhrajú, dominujú a on vždy už hneď hľadá chyby a hovorí, že čo nebolo Áno. dobre, že je akože väčšine nespokojný, Zatiaľ ten Slovan šlape. že chce to totálne Zatiaľ to špičkovať ide. do To je tej proste oblasti. veľkosť toho hráča, aký vyjal on. Že to sa prejavuje aj teraz na tej jeho Chcel trénerskej by som- kariére. Spomenúť v porovnaní ešte teda, že naše kluby sú všetky už sú von z Európy, okrem Dunajskej Stredy tá hra odvetu z Twente 6-0. Tajvon. Si videl? Hej. Dunajská Ale- predstaviteľ No. 6-0. České kluby, chlapci, totálne Jablonec vyhral prvý zápas 2-0 z No. RFS. V Európskej Hradec prehral prvý zápas iba s Bešiktašom Jablonec 1-0. to je konferenčná. Áno, a Bešiktaš, A Hradec je hrá, európska a Viktorka je rovno v play-off proti Červenej Jablonec zväzde. nehral náhodou aj v domácej lige ten šialený zápas? Ne, to boli Teplice Plzeň. No. To boli Teplice A Plzeň. Slávka postúpila priamo do Ligy Takto, majstrov. Slávka je priamo v Lige majstrov. Mhm. Sparta včera vypadla s Lyonom.
To Sparta Prvý si to zápas pokazal. vyhrali, veľká škoda. Ale Sparte odišiel aj oni, Tak, aj Haraslín tak, a toto ešte poďme teraz. jeden Sparta typ. Aha. odišli. Ja som videl, že Sparta, keď hrala Ligu majstrov pred 2 rokmi, kde uhrali aj nejakých 6-7 bodov, tak z tej základnej zostavy im tam ostali 2 hráči. Totálne odmenili a to inak teda povedzme, že Haraslín ide do Arábie asi. Al-Fateh, či jak to bolo. Veľká škoda pre našu repre. Áno. Pre Haraslína pochopiteľný prestup. No, tak poviem. Asi nemyslím, že škoda pre našu repre. On je dobrý hráč, tak či tak. To Že- áno, ale chápeš, tak ako Kvalita vyhral ligy Ligu inde. majstrov alebo Európsku ligu, tak To áno. určite bude viac To áno. rozohratý ako Ale teda Zárbí. české kluby, wow. Zase Český- klubový futbal český, futbal ide výborný. Že bomby, začali teda Slovenský bombami. futbal. Slovenský futbal ide... Žilina dostala. Ale Trnava Podbrezová dostala. začala úspešne. Vyhrali. Musíme takže- dať niekedy ten trip do Vamos Podbrezovej. Podbrezová. Slovan tento rok podľa mňa vyhrá ligu o 15 bodov. Jasné, Jako tam určite. není o čom. Hovorím, ak to nebude ten prvotný šok iba. A Podbrezová by mohla byť druhá. Mohlo by byť, jasné, že áno. Podbrezová je na futbal inak. Podbrezová Súhlasím v druhá. tom, ver. Čo ťa pole, chceme podcast Presne z tak. parkoviska späť z Podbrezovej. A Podbrezov. Takže Slovan fantastický a že aj ľudia, ktorí proste, akože moc, ja treba som tiež Slovanu nikdy nejak, že nefandil, ako pozriem si ich zápas, nemám na Slovensku nejakého favorita, pamätám si najviac asi tú éru Žiliny, keď hrávali v Európe. No a normálne proste som si to včera zapol a fakt pekne odkontrolovaný zápas, hrajú Áno. super, proste práve im to. Diaľnica do Ligy majstrov doslova, ja neviem, či ste Áno, videli áno, tam tie áno. zápasy, Yes. má, že Lyon proti Yes. Fenerbahce hrajú proti sebe a Slovan bude hrať proti Celie. Áno, Je to áno. akože žreb fantastický. A oni by mali v Európskej lige, keby vypadnú ešte ťažší žrebiak teraz v Lige majstrov. Áno, áno. Takže halus. Takže prajeme im, aby Prajeme. to dali a podľa mňa určite na to majú. Majú a mali by to A dať. Jaja Ture, Mali by to dať. skvelý. Ja im to prajem fakt len z toho pohľadu, lebo chcem Real vidieť, alebo Barcelonu proste v Bratislave. A Ja- koeficient tiež dobrý pre slovenské týmy. Hociaké také veľkokluby. Takisto finančnú injekciu dostanú od UEFI, Trnava, Žilina, vlastne všetky slovenské kluby by mali dostať, ak sa nemýlim, Áno, áno, to mi tuším, že nejak 1 000 000 pre každého. za postup, takže paráda. A ja som hovoril inak, že keď bol oznámený Jaja Touré, že príde, že ja si myslím, že to bude mať úspešné, že začne akože No, dobre. veľa ľudí pochybovalo, ja som bol Áno, jeden z áno. nich, že A som ja. hovoril, Vy ste pochybovali že to obaja, ja si to čo je, že to je taký pamätám. marketingový Ja ťah, som mu veril. že Jaja Ture, fantastické. Ja som bol Fantastické. za to, že bude flop. No. Dobre, poďme na góly, hoši. Aj. Teplice Plzeň. Góly. Akože ja súhlasím, ja som ten zápas pozeral Teplice, a ty vole. bolo to šialené, takže ja dám akože tomuto zápasu gól. Fakt? Tomu Áno, zápasu dám, bol? áno. Ja dám českým tímom, čo sme teraz hovorili. Proste ten český futbal ide fakt brutálne hore. A aj teraz tam mali tam nejaké problémy aj s tou Karvinou, jak ju vylúčili Áno, kvôli áno. tým stavkovacím škandálom a tak. A tie české týmy proste, tá liga celkovo ide brutálne hore, ľudia tam chodia na futbal. Tie týmy vedia, koho majú nakúpiť a snažia sa presne aj hrať, že veľa českých hráčov. Prepač. Rýchla predikcia na Superpohár. Kto vyhrá? No, Pravda. Paríž. Zabudli sme. Ja by som si pozrel penalty. Hra Paríž s Villou. Ja viem, že... Strašne by áno. som to prijal Ville, ja mám rád proste A ja. Villu. Je tam Emery, proste... Vlastne dnešným dňom sa začína nová sezóna. Áno, vlastne áno. Ville odišiel jeden z najlepších hráčov Rodgers, odišiel Tielemans. A Tielemans Villa odišiel, sa no. tiež akože tá kostra týmu rozpadá. Áno. Aby to Čiže nebol aj ešte... Lucas Digne odišiel Aby to nebolo ešte... A do Parížu práve. do Parížu. Ako je na tom vlastne Emiliano Martinez? Ten bude hrať? No, mal by, jasné. Aby to nebol ešte moc veľký špatný. Podľa mňa to bude tak, že 3. A myslím, že oba týmy Ale myslím, budú že také, Paríž že ešte to nebude top futbal od každého z nich. A môžeš využiť práve, že ten Paríž nebude späť No, že mentálne. taký zaspatý. Ten Tak, super tak. pohár je každú sezónu taký, že začiatok, vieš, aj Áno, minulý rok, jasné. aj minulý rok bol Paríž Tottenham až na penalty. Hej no. Ale Paríž pôjde preto. Asi poviem, že Len Poviem fakt Paríž, chce- ale práve chce to tie Aston Villa. trofeje A ja si myslím, že chápeš, Enrique není tréner, ktorý Yes. by bol taký, Jasné, že ideme tu to je hrať to, teraz nejaký to je to. zápas. Určite. Čiže myslím si, že pôjdu preto. Dobre, takže Paríž, to. no. A Tak ty teraz prišiel pečať mojom hat-trick, Fifko? preslove o Prepáč. fantastickom českom No. futbale. Ja, aby sme na to nezabudli, lebo by sme na to zabudli. Takže máme tam Jablonec, ktorý myslím si, že dajú tú konferenčnú. Máme tam Hradec, ktorý asi s Bešiktašom vypadne, lebo prehrali doma. Hrajú teraz v Turecku. To bude ťažké. Ale tým pádom vypadnú a budú hrať ešte v finále o konferenčnú, že? Keby teraz vypadne. Myslím, že hej, no. Alebo Takže no, asi hej, no. ďalší tým v Európe. A máme tam ešte Slávku, ktorá hrá Ligu majstrov a Sparta bude hrať v finále o Európsku ligu, čiže už má garantovanú konferenčnú. Čiže si vezmite, že Česko môže mať 4 týmy v Európe, to nám sa o tomto akože zatiaľ ani nesníva. Áno. A
aj presne, čo Filip hovoril, ten koeficient, že dôležité, aby Slovan postupoval, presne, že nám ten koeficient robí jeden tým a my sme nejaký 28 či koľky. Že fakt nejaký, že Azerbajdžan je pred nami. A Česko je, tuším, 9. Česko je reálne pred Tureckom v koeficiente. Áno. Preto víťaz Českej ligy ide priamo do Ligy majstrov. Takže český futbal ide hore a dávam góly k českým tímom za to, čo Pekne. predvádzajú v Európe. Takže klobúk dole. No a Fifko, spečať hat-trick. Ja ostanem pri tom Česku. OK. OK, A takže dám- vlastne všetci teraz sme Dám góliček Česku. Jabloncu. Pretože mám tam rodinu, to všetci dobre viete. Ale Ja neviem, Jablonec, napríklad. Jablonec je po Už 3 vieme. kolách s 9 bodmi so Slavkou na prvom mieste. A teda v Európe tiež asi postupia do play-off, takže pekný začiatok sezóny. Jablonec super. Dobre. Vamos, Jablonec. Minule išli hore a teraz v tom pokračujú. Sice, no, ten pohár pokašľali, ale tak nevadí. Nevadí. Dobre, Stane takže sa. máme to Super. všetko. O týždeň zase budeme možno múdrejší s nejakými ďalšími To budú prestupmi. určite. Dúfam, Je že to Barca tak. niečo spraví. Dúfam, že ešte. Barca nám niečo ponúkne na trhu. Uvidíme. Nech... A budúci týždeň teda už budeme mať aj prvé výsledky prvého kola španielskej ligy? No, Či- Barca hrá? Ale sa to práve, dá? že a Real tiež nehrá, Lebo nie? Real má odložený zápas, to viem. No aj my máme odložený zápas, ja som to pozeral. Hej. No, nie som, vôbec neviem popravde. Máme, lebo my tam hráme ešte nejaký, veď nehráme predsa henten? Atletico hrá s Malagou, ale Barca hrá až neskôr, no, tiež. Barca hrá až 23. hrajú. Na moje meniny, haha, Aha. halus. A tie Ale- ďalšie top 5 ligy začínajú až ten ďalší týždeň. No, tak sa to potom rozbieha. Teším sa na to. Vždycky sa najviac teším aj tak na tú Premier League. Proste, že tie zápasy v auguste Premier League majú niečo do seba. Barcelona hrá ešte 19.8. proti Al Ahly, priateľský zápas. Jaj, no. Ježko, A potom až 23.1. teda proti Elche Zrovna. to je ináč dobré na silu, podľa mňa. No, neviem, prečo tam tak je. Ako peňažky nesmrdia. To je pravda. Preto hrajú proti Al Ahly. Dúfam, že sa hrá aspoň volať o Španielsku. Píšu ich ako domácich. Al Ahly? Ne, ako Barcelonu, ale neviem, že si to hrá. Malo by to byť. Aj teraz ten turnaj, čo hrali ináč, to bolo dobre random. To Udine, čo tam bolo, No. Nottingham, Jaj, čo to že hrali to je jeden to polčas, oné. 45 minút. Ja, To je že o tú trofii ten- Juana Gampera. Ten turnaj barcelonský. Jaj? No, Jasno. Neviem, prečo si povedali Al Ahly, ale dobre. ako? Že vždy hrali s európskymi Al týmami, Ahly si tuším, nie? asi Tak zaplatilo za pozri účasť. sa, Al Ahly dal, že tu máš, ber to, To je brutálny super. však to je najlepšie, čo Saudská si. liga. Vamo. Dobre, chlapci, takže máme Je to to. Saudská liga? Či egyptská? Je. Teraz neviem. Tak podľa toho, aké Al Ahly, lebo Al Ahly No, je však to- egyptské. Však to. No, to je musíme, jedno. to musíme upresiť. Asi to je popravde jedno. Al Musíme Ahly to upresniť je pre aj našich dubajské, fanúšikov. aj egyptské, Asi takže ma to nezaujíma moc. Ale je to Káhira, takže No, to tak- bude, jo, Egyptská. takže egyptské, vidíš? no. lebo je aj Al Ahly Jida, tak neviem. Nie, No. je to Káhira. A toto inak ten tým, ktorého väčšina hrá za repre Egyptu. Áno. Takže ešte aby Barca nemala problém. Lebo chlapci sú zohratí po majstrovstvách. Dobre, A takže tak ani nehrajú tí najlepší teraz. zase sme sa fajne rozkecali. Dobre. Veľmi dobre, dobrá chlapci. epizódka, si myslím. A Vidíme sa o týždeň. see you next week. Vidíme sa o týždeň, pokračujeme. priatelia. Pokračujeme. Pokračujeme. Čaute. Čau. Nová sezóna, let's go. Woo!